Tetovanie hennou je jediná možná alternatíva, okrem fixiek samozrejme, ako si vyskúšať tetovanie na nečisto. Henna je rastlina, ktorá rastie v tropických a subtropických oblastiach, ktorou drvením sa získava tá tmavá farba. Pozor, henna je len hnedá, to znamená, do henny sa dodávajú ďalšie a ďalšie chemikálie, aby bola stále černejšia, tmavšia. Problém je v tom, že v dnešnej dobe je strašne veľa ľudí alergických na kovy, na rastliny, na lepok, na všetko možné, čo môže byť okolo nás. Preto veľký pozor si treba dávať pri pokuse oskúšať hennu. Áno, henna vydrží približne 2-3 týždne na tvojom tele, pomaličky sa bude odlupovať a počase tvoje tetovanie, ktoré si získal na tú chvíľku, opadne, umie sa, osprchuje sa. Pozor ale však na to, či náhodou nie si alergický na rastliny, trávy alebo priamo konkrétne na hennu. Pretože môže sa stať, a čo je úplne bežné, že ti to vypáli daný motív do kože. Čiže tvoj daný krásny výlet na dovolenke a chuť oskúšať si nejaký nový motív, ja si tu vyskúšam, aké bude tetovanie, môže skončiť hospitalizačným výletom do nemocnice a popáleninami. Stretol som sa s takýmto motívom, kde chalan mal vypáleného škorpióna hneď v prvý deň dovolenky. 12 dní si krásne odležal na dovolenke v hoteli, nevyšiel, v horúčkach. Preto neodporúčam ľuďom dávať si žiadnu hennu. Radšej si zoberte fixky, vyškrtajte si svoje tetovanie, budete mať. Henna, respektíve motív, ktorý je na tvojom tele vytetovaný v úvodzovkách hennou, ti vydrží na tele 2, približne 3 týždne, pričom počasie sa začne tá vrstva henny odlupovať a ostane svetlejší tieň a bude sa ti rozpíjať, olupávať, zmývať sprchovaním, bežnými činnosťami potom. Určite to nie je tetovanie, ktoré ti vydrží 2 mesiace, 3 mesiace. Žiadne dočasné tetovanie neexistuje. Toto je len maľovanie na telo, takže nie je to reálne tetovanie. Je to len taká malá náhražka, vyskúšať si tetovanie na nečisto, aký bude mať človek z toho feeling. Tetovanie hennou samozrejme nemôžu byť tiene, nemôžu byť farebné, nemôžu byť rôzne kombinácie, čiže je to naozaj len malá náhražka reálneho tetovania. A pozor na to, môžete byť alergickí práve na niektorú zložku z henny. Ak máš ešte ďalšie otázky ohľadom tetovania, napísal som komplet celú príručku, ako si vybrať správneho tatéra. Nájdeš tam všetky odpovede, aby si mal tetovanie, na ktoré budeš hrdý do konca života. Stačí kliknúť na tento link. Alebo na link v popise videa.